No tak táto nová súťaž sme začali v 5. lige, ktoré sa ešte v Pribiline nehrávala. Dneska máme posledný zápas s Bobrovom z Oravy. No čo by som k tejto súťaži povedal? No trošku ma štve a vadí mi to, že celú súťaž hrávame po zliepaných zostavách, kde máme hodne zranených hráčov, vycestovaných a tým pádom sme ešte neboli tak 100% ako by sme si to priali, alebo sme hrávali v jednotke. Prvé zápasy nám celkom vyšli, keď ešte tí hráči boli, sa dá povedať, skoro komplet. Či hneď prvý zápas Nižnej, vynikajúci 1-1, doma s Bešenovou, takisto dobrý zápas. Doma z Oravskou Jesenicou sme vyhrali, len bohužiaľ ďalšie zápasy už sme odohrávali 10, 11, 12, kde sme nemali možnosť vystriedať hráčov a tým pádom tá kvalita išla dole. Tým pádom aj tie výsledky neboli také, ako by sme chceli mať. Nevypadáme dobre v tabulke, sme poslední so 6 bodami. I keď je straty na také 10. miesto, je 4 body, čo by sa dalo dohnať, len musí byť to od hráčov väčší prístup, či nie len taký športový, ale aj takú zodpovednosť mať, že napríklad, keď nemôžem prísť, aspoň dám vedieť skorej o 2 dní, aby sme to riešili nejako inakšie a tým pádom nám chýbajú tí hráči. Chcel by som hlavne chlapcov vyzdvihnúť, že tým, že i keď sme chodili v malom počte, ale tí, čo boli na tom ihrisku, tak naozaj bojovali. Odohrali sme dobré zápasy, hej, len chýbalo nám trošku aj kondície, aj šťastia v druhých polčasoch, hlavne kde sme už prehrávali tie zápasy. V prvé polčasy väčšinou sme dokázali so súpermi vyhrať vyrovnane a tie druhé polčasy nám hlavne chýba aj tá lepšia disciplínosť a dochádzka v tréningoch, kde by sa to zlepšilo a tým pádom možno, že aj tie výsledky by boli lepšie. Tak to by som toľko a kto je tejto súťaži, je to kvalitnejšia súťaž ako prvá trieda, ale je to hraniteľné, len ide o to, aby tí hráči, ktorých máme, keby boli všetci, ako dneska nám chýbajú už len dvaja a je na 16, tak už je to dačo lepšie, tak by sa to dalo aj dotiahnuť do lepších výsledkov. No začali nám hrávať aj mladší žiaci, to sa volá ako U11, to je od nejakých 5-6 rokov do 11 rokov. Chlapci hrávajú, neviem, či to už 9 alebo 10 kôl odohrali. Za začiatku tiež mali také výsledky, ale už jeden zápas aj vyhrali. Je to tam vidno, že tí chlapci máme asi najmladších v tej U11 rokov, že sa len zohrávajú, učia sa hrať fotbal. A myslím si, že ak to bude ďalej takto pokračovať, tak tá generácia bude asi vyrastať ďalšia, ktorá by mohla pokračovať vo futbale.